Dobrý deň prajem. Čoraz častejšie sa otvára otázka tvaru našej Zeme. Poďme sa pozrieť na niektoré aspekty tohto problému. História. Staroveké civilizácie verili, že naša Zem, na ktorej žijeme, je plochá. Až v antickom Grécku prišla myšlienka z úst Pythagorasa, cirka okolo roku 500 pred našim letopočtom, že naša Zem má sférický tvar. Podporil ho v tom aj Aristoteles, ktorý ako fyzikálne argumenty podal plavbu lode na horizonte. Pomerne nedávno však téma nabrala na popularite a ľudia aj dnes nie sú presvedčení, že Zem môže byť sférická, ale väčší zmysel im dáva plochá Zem. More ako garant roviny. Majme rovinu, napríklad more, na ktorom sa plaví loď spolu s kapitánom. Naozaj, keď sa premiestni z jedného miesta na druhé, hladina, po ktorej pláva, ak zanedbáme vlny, mu príde rovná. Má preto tendenciu domnievať sa, že počas jeho plavby sa výška nemení a hladina je plochá. Akurát, že tento jeho pohľad platí iba v jeho obmedzenom režime videnia. Preto ak zmeníme perspektívu, zisťujeme, že hladina sa mení, čo je možné pozorovať viditeľne až vo väčšej vzdialenosti. A to je možné vďaka ohromným rozmerom našej planéty, ktorá má polomer okolo 6400 km. To, čo sa javí byť ploché, vlastne nie je. Je to iba obmedzené našimi zmyslami a postavením bežného človeka na Zemi. Súbežne platí, že všetká voda nevytečie smerom von aj na opačnej strane Zeme, pretože stále padá smerom do stredu Zeme kvôli zakrivenému časopriestoru. Ale gravitácia si zaslúži samostatné video a nebudeme sa jej dnes do hĺbky venovať. Kozmická zhoda náhod. Nám známe planéty v slnečnej sústave a hviezdy, ktoré sme schopní vidieť, majú všetky sférický, respektíve eliptický tvar. Ak by platilo, že Zem je plochá, boli by sme jediný objekt, ktorý sa z nejakého dôvodu sformoval do iného tvaru, ako majú planéty a hviezdy tendenciu formovať. Tento argument ale nie je až tak silný, pretože naša Zem je jedinečná široko ďaleko aj v iných veciach. Napríklad nám dala možnosť tu existovať. Tieň Zeme. Tento jav si môžeme pozrieť počas skoro každej noci. Zem blokuje časť slnečného svetla, ktorý má dopadať na povrch mesiaca. Naša Zem teda vrhá pravidelne tieň na mesiac a tento tieň je shodný so všeobecne akceptovaným eliptickým tvarom Zeme. Ak by sme simulovali akýkoľvek iný tvar, tieň by musel zanechávať korešpondujúci tvar na mesiaci, čo nie je prípad, ktorý sledujeme z našej pozície. Poludníky a rovnobežky. Tieto pomyselné čiary nám spájajú body s rovnakou zemepisnou dĺžkou. Ak postavíme Jožka a Viktóriu blízko rovníka s určitým rozostupom medzi nimi a povieme im, aby obaja išli iba rovno smerom na sever, bez toho, aby na nich pôsobila akákoľvek externá bočná sila, sa ich vzájomná vzdialenosť zmenšuje, až sa na samom pole stretnú a podajú si ruky. Tento princíp sa okrem iného používa aj na vysvetlenie gravitácie. Bez toho, aby menili svoj smer alebo boli tlačení, sa ich vzájomná poloha približuje. Rovnaký princíp nám ale v prípade rovnej plochy s okrajom už nebude fungovať a vzdialenosť medzi osobami postupom času ostane zachovaná. Osoby sa teda nikdy nestretnú. Vizuálne záznamy. Príkladov je naozaj veľa a celú zbierku záznamov ani nie je možné dať do jedného videa. Preto uvediem iba príklad niekoľkých ciest na hranicu alebo priamo do vesmíru, kde je tvar Zeme pomerne zrejmý a vidíme jasné zakrivenie. Podľa môjho názoru nie je vôbec zlé, že podobné otázky sa aj v dnešnej dobe otvárajú. Každá odmietnutá diskusia a zosmiešnená otázka len produkuje podozrenie a prehlbuje nedôveru. Je pozitívne, že ľudia sa zaujímajú o fyziku a pýtajú sa na fungovanie sveta. História nás naučila, že nie všetko, čo sme brali za samozrejme a dokázané pravdy, ostali pravdou aj dodnes. Je na prospech vedy dostatočne preukázať aj širšiemu okoliu
zdanlivo jednoduché témy.